tomto videu si precvičíme, respektíve naučíme sa drep. Takže základné postavenie na drep je v podstate šírka ramien alebo trošku širšie ako ramená. Nohy sú rovno alebo mierne vytočené von. Čo znamená rovno? Druhý prst, teda ten prst vedľa palca, sa pozerá smerom dopredu alebo mierne vychýlený smerom von. Hej? Tak, čo sa týka nôh ešte, opora je na pete, palci a malíčku. To znamená, aby som to dosiahol, tak nadvihnem prsty, poriadne uchopím tú zem s nohou a položím. Teraz som dobre ukotvený. A čo sa týka samotného pohybu. Čiže pohyb je klasicky, ide smerom nadol a hore, s tým, že ten pohyb musíme začať zadkom dozadu. Hej? Čiže prvý ide zadok dozadu a následne na to krčím kolená a vrácam sa naspäť. Rukami sa vyvažujem, aby som nejakým spôsobom nepadol, alebo pekne vyrovnaný a idem hore. Čo sa týka chrbta, tak snažím sa nehrbiť v tom, ale hrudnú kosť mať stále smerom dopredu, aby sa pozerala a chrbát tým pádom mám pekne vystretý. Čo sa týka dýchania, s nádychom idem dole, s výdychom sa vrácam naspäť a snažím sa dýchať nosom, čiže nádych sem dole a s výdychom hore.